Akciová spoločnosť Duslo venovala obci Močenok v minulom roku na rozvoj kultúry a športu 10 000 eur. Generálny riaditeľ spoločnosti Petr Bláha zhodnotil využitie finančných prostriedkov. Najväčším zamestnávateľom v našom regióne je akciová spoločnosť Duslo. Pracujú v nej aj obyvatelia Močenku. Od začiatku volebného obdobia máme s vedením akciovej spoločnosti Duslo veľmi dobrý kontakt, veľmi dobrý vzťah, veľmi dobrú spoluprácu. Vymeniame si navzájom informácie o projektoch, ktoré sa v Dusle dejú, a zároveň Duslo akciová spoločnosť v tomto období, o ktorom hovorím, začala aj obec Močenok a podujatia, či už športové, kultúrne, podporovať, a takisto podporuje aj občianske združenia, školy a ostatné inštitúcie v rámci 2% z daní. Okrem finančnej podpory prostredníctvom 2%, Duslo venovalo v minulom roku obci 10 000 eur na rozvoj športu a kultúry. Obec ich použila na nákup športového vybavenia pre žiakov a kluby a tiež na zabezpečovanie kultúrnych podujatí. Vyslovujeme veľkou spokojenosť. S novým vedením obce stávajúce vedení naší spoločnosti navázalo spolupráci na konci roku 2014. Spolupráce si myslím, že je prospešná pro obě strany. Na základe té naší dobré spolupráce sme uzavřeli memorandum s vedením obce Močenok a zavázali sa k tomu, že v prípade dobrých hospodárskych výsledků každý rok podpoříme rozpočet obce Močenok nejakou finanční částkou. Právě dneska jsme s panem starostou podepsali darovací smlouvu na 10 000 eur, kterým už druhým rokem po sobě podpoříme rozpočet obce Močenok. Tieto finančné prostriedky aj v tomto roku obec použije na rozvoj kultúry a športu. Pre televíziu Močenok Lucia Hambalková a Kristýna Hipová.